Neverím, že sme sa dočkali nášho svadobného dňa, o ktorom sme snívali tak dlho. Teraz pred tebou stojím v svadobných šatách a čoskoro ti poviem svoje áno. Aby ste v tejto Božej láske prežili celý svoj život. To je záruka šťastného manželstva a šťastného života. Deň, ktorý nás navždy spojí, deň, ktorý z nás urobí jedno telo. Je mi cťou mať pri sebe také skvelé žienie. Teším sa na teba a na našu budúcnosť. Spravíme si ju peknú. Už od detstva je aj dobrou kuchárkou. Pamätám si to ako dneska, keď sme spolu jedli pieskovo-lentilkové koláče. Jakub, neboj sa, piesok už nemáme. Spolu mi pripomínate, že nezáleží na tom, kto je vyšší a kto nižší. Láska sa nemeria v centimetroch, meria sa v úsmevoch, v objatiach a v tom, ako sa dvaja ľudia dokážu pozerať na svet z jednej výšky. Kto prvý povedal, ľúbim ťa? Á, Jakub nám tu vedie. Dnes sa mi plní jeden z mojich najväčších snov. Súčasťou môjho života sa stávaš ty.